sa mala zmeniť pri menopauze? Skutočne nechcem byť odborník na všetko, ale už viacej ako 15 rokov radím ženám ohľadom bylinkovej liečby. Nie takto na videa, to je nové, ale v našich poradniach to robím už skutočne dlhé roky, takže viem, ako vplýva prírodná liečba na mnoho problémov. Takže menopauza nie je porucha ani zlyhanie tela, je to prechod do novej fázy života. Problém je, že veľa žien sa ju snaží prežiť úplne rovnakým spôsobom, ako žili predtým, a práve tam vzniká najviac ťažkostí. Klesá estrogen, mení sa práca kostí, svalov, mozgu. To, čo kedysi fungovalo automaticky, teraz potrebuje skutočne vedomú podporu. Jednou z najdôležitejších zmien je vlastne vzťah k pohybu. Menej naháňania sa za výkonou, viac sily, stability a pravidelnosti. Silový tréning prestáva byť doplnok. Stáva sa základom pre kosti, svaly aj metabolizmu. To, čo niekedy bolo môže, teraz sa musí zmeniť na musí. Druhou kľúčovou oblasťou je výživa. Telo potrebuje viac bielkovín, viac minerálov a menej výkyvov cukru v krvi. Extrémne diety a hladovky v tomto období často môžu urobiť viac škody než úžitku. A tretia často prehliadaná vec je stres. Nervový systém je v menopauze citlivejší a chronický stres sa veľmi rýchlo premieta do spánku, úzkosti, únavy či priberania. Oddych a psychická pohoda už nie sú luxus, ale v tomto období biologická nutnosť. Menopauza neznamená úbytok života, znamená vlastne len zmenu pravidiel. Keď žena ich pochopí, prispôsobí sa im, môže to byť jedno z najsilnejších a najstabilnejších období jej života.